No, v prvom rade je otázka, čo znamená chémka. Keď sa bavíme o chémke, tak ja mám skôr na mysli napríklad anabolické steroidy, rastový hormón, inzulín, peptidy, SARMsy, prohormóny a tak ďalej, alebo ibalgin. Proste to je chémia. To, čo som popisoval vo videu ja, to znamená proteíny, respektíve bielkoviny, kreatín, betain, omegy, vitamín D3. To chémia nie je. To sú látky, ktoré sú získavané z bežnej potravy. Bielkoviny získavané z mliečnych výrobkov alebo z iných živočíšnych výrobkov, omegy z rýb, betain napríklad z cvikly a tak ďalej. To sú veci, ktoré sú prírodného pôvodu. A ak by si to všetko chcel pokryť z pestrej a vyváženej, ako vravíš, kvalitnej stravy, tak by si musel zjesť napríklad 700 až 1000 gramov surového mäsa, pretože teplnou úpravou sa kreatín ničí, čiže určitú časť po tepelnej úprave by si stratil. Ak by si chcel napríklad 2,5 gramu betaínu, tak by si potreboval zjesť okolo 200-300 gramov špenátu denne. Ak by si chcel omegy 3, tak jednoducho kvalitnú morskú stravu, ktorej tiež človek nezie na kilá denne. A tak by sme mohli pokračovať. Teraz si porozmýšľaj, že či toto všetko dokážeš za deň zjesť a či to aj finančne utiahneš, pretože nie každý má na to, aby si kúpoval kilo mäsa denne a aj to následne zjedol. A okrem toho mäsa samozrejme potrebuješ aj nejaké sacharidy, čiže to neznamená, že ty zješ kilo mäsa v surovom stave a potom už nič. Ty potrebuješ k tomu, aby si rástol aj sacharidy, aj tuky, takže jednoducho ty potrebuješ naozaj vyváženú stravu. Takže nedá sa povedať, že kvalitnou stravou nahradíš všetku tú chémku, aj keď to, o čom sa bavíme, nie je chémka. A už vôbec sa nedá kvalitnou stravou nahradiť užívanie zakázaných látok, čo je ďalšia kapitola, o ktorej sa môžeme baviť. Takže tak asi v skratke.